Dobrý deň, dobré ráno. Neviem, či mám pocit, ale že hej. Ďakujem, že ste prišli, dovolte mi prvom rade vás privítať. Kľudne ďalej papajte, sú to raňajky, keby ste ešte niečo potrebovali, chodte si zobrať von. My sme si vás, plánovali sme túto tlačovú konferenciu s tým, že vlastne by sme si zhodnotili náš minulý rok, ale zároveň predstavili nejaké naše plány v tomto roku. Vtedy sme si ešte nemysleli, že vám zároveň budeme opäť po roku predstavovať nového prezidenta, ale život je zmena a my tu môžeme medzi nami privítať nášho nového pána prezidenta Jozefa Čurka. Thank you very much for sharing your joint time with us. My name is Yong Zhao, but in your pronunciation, Yong, so it is easy to pronounce. So please come to the table. Takže dovolte mi privítať vás aj v mene pána prezidenta. Jeho meno je Chow Yan Chang, ale keďže všetci v našej reči, aj ako je zvyknutý Štieh, ho volali Yo, tak jednoduchšie pre nás je volať ho pán Joseph. Yeah, I'm the new president of the Thunder Bay School of Yacht. I came here on 27th last month. Som novým prezidentom Yandermotor Slovakia a prišiel som sem 20. januára. Brief introduction of me. I joined the Hyundai Motor Company in 1994. So this year is my 20th anniversary. V veľmi krátkosti by som sa predstavil. Spoločnosť Hyundai Motor Company som do nej vstúpil, som sa o nej zamestnal v roku 1994. Čiže tento rok je môjim 20. výročím vo firme. I've spent my most of careers in Hyundai in global investment field. Väčšinu mojej kariéry som strávil v oblasti globálnych investícií. Especially in 2006, I had a chance to join the task force team to establish Czech factory. So after that, I joined the Hyundai Motor Company. Hyundai Motor Manufacturing Czech, and I spent 5 years there as a planning and PR coordinator. V roku 2006 som sa dostal do týmu, ktorý mal na starosti zriadenie továrne v Nošoviciach na Hyundai Motor Manufacturing Czech. A tak som strávil nasledujúcich 5 rokov v pozícii PR a koordinátor plánovania a PR. So Slovakia is relatively familiar. Slovensko je relatívne veľmi známe pre mňa. Now Hyundai Motor is the one of the prominent players in the global automotive industry. Hyundai Motor je jedným z prominentných hráčov v oblasti automobilového priemyslu. So we also strive for the success in Slovak market as a Czech country. Takisto sa budeme snažiť o úspech na Slovensku, taký ako dosiahla aj Hyundai Motor Company. We already reached the third place last year in Slovak market. Už sme dosiahli tretie miesto v celkovom hodnotení na Slovensku minulý rok. I think this is the result of my Slovak colleagues and the dealers' big efforts. Myslím si, že toto je hlavne zásluha mojich slovenských kolegov a veľkej snahy našich obchodných partnerov, dealerov. This year we will focus more on qualitative areas. V tomto roku sa sústredíme viacej na kvalitatívnu zložku nášho biznisu. We will strive to enhance our brand awareness and the customer satisfaction in sales and after service areas. Budeme sa snažiť najmä zvýšiť znalosť značky Hyundai a takisto aj spokojnosť našich zákazníkov. Also, we will introduce new models too. Ale takisto predstavíme aj nové modely. But it does not mean we will reduce our sales this year. Ale to neznamená, že nebudeme sa snažiť znižovať naše predaj, práve naopak, budeme sa snažiť ho zvýšiť. We will try our best to keep the result of last year. Budeme sa snažiť zo všetkých síl, aby sme dosiahli výsledok minulého roka. I want to make Hyundai brand as
one of the most beloved brand in Slovak market. Budem sa snažiť urobiť značku Hyundai jednou z najobľúbenejších značiek na Slovensku. As the president of Hyundai Motor Slovak upcoming 4 years. Dúfam, že ako prezident Hyundai Motor Slovakia budem nasledujúce 4 roky. But anyway, I will do my best to achieve my target as soon as possible. Ale napriek tomu sa budem snažiť dosiahnuť svoj cieľ, ktorý som si stanovil čo najskôr. And I strongly believe my effort, this approach will also help our sales increase here. A veľmi verím, že tento, moja snaha, tento zámer nám pomôže zvýšiť predaj. Yeah, please keep your eyes on us and deliver good news to our customers. Prosím, nespúšťajte z nás oči a snažte sa vždy doručiť krásne pozitívne správy našim zákazníkom. And thank you again to share your important time with us, and I hope I will have more chances to share opinions with you. Ďakujem veľmi pekne za to, že trávite váš čas s nami a dúfam, že budeme mať viacej príležitostí na to, aby sme sa mohli porozprávať. Yeah, ďakujem. Ďakujem.